Yay, golden apple. Ebel. To je Drago z budúcnosti, ten čo editoval toto video. Záznam zo streamu na Twitchi, kde bola copyrightovaná hudba, tak je mutnutý, takže v polovici tohto videa, približne v polovici, nebude audio, za čo sa ospravedlňujem, ale na budúce to už bude lepšie. Užívajte video. Kaj, pomaly chlapci, pomaly, mám 6 srdiečok, okej, okay? Kúkujeme sa kúsok. Jej, golden apple. To ne, 3 golden jablka. Čo, what the fuck, čo ti mece? Čo ty mece? A 3 golden jablka. Kokos, či, wow. Tak to ide na YouTube. To na YouTube. No čo dostanem? Neviem. Wow. Kokos, to som nečakal. Ja som tam nevidel najprv to enchantment. Ja som videl jedno golden a potom som toto otvoril. To boli 2 golden a potom som si všimol to tretie. Takže, čože. Tak aspoň ho doľaví golden apple a pošlu 300 korún. To by som aj hodil, ale nechce sa mi, lebo viem, že tých 300 nepošleš. Wow. Tak to bol akože, počúvaj, to bol poriadny drop. 3,1% šanca a jaká je šanca, že v tom sú ďalšie, že v celom tom dungeon sú ďalšie 3 golden apple normálne, prosím pekne.